Zdravičko priatelia, feláci a feláčky, moje meno je Selassie a vitajte pri Selassie repuje komenty číslo. Predošlé dve videá mali veľký úspech, tak som sa rozhodol, že v tom budem pokračovať. Znova som napísal na Facebook, nech mi ľudia napíšu nejaké fajnové komenty. Jeden beat bude taký chillový a ďalšie dva budú trošku tvrdšie. Som zvedavý, ako to sám zvládnem. Nebudeme ďalej kecať, no skôr než začnem, potrebujem dve veci. Poriadny štýl a samozrejme beat. Ernest! Čo je, Matejko? Pusti mi beat! Dobre, pustím ti ten beat! Ernest! Dobre, počkaj. Začal som túto YouTube game ako ročný a pokračujem príbehom pre náročných. Rozbehol som biznis, merče skeče, ale vy to viete, vy čo ma sledujete, pomáhate mi zajebať túto show na internete. Ešte ideme ďalej? Dennodenne moji felas na streamoch, ktorí sa ujebávajú na mojich screamoch, vedia, že ich cením za donate a subscribe, lebo mi pomáhajú udržať ten hype. Čau ahoj, neviem čo tu robíš, aj tak tu každý večer sedíš. Už 2 týždne vravíš, že som nudný, ja som ten dôvod, prečo si smutný. Moja tvorba ti nedá spávať, som sa to skopčil, budeš stárať. Nemám nápad a nemám nič, mám len felákov a maličký byt. Aj tak som tu každý večer pre nich, robím im radosť, bolesť aj krik. Začal na dne, teď znie profík, foťák do dlane, je to kouzelník, feláci sú za ním, je to jako sen, i před hejterské srani bude vítězem. Máme tě moc rádi, si tu stále s námi, jestli tě čeká pád, my budem dole stát, z nejhoršího tě dostávat, už nevím co rýmovat, big up! Woo! Damn son! Ernest, ďalší beat! Náš Slažo je tu, ovládne svet, celú planétu, celý svet je v jeho moci, nezastavíš to, nech si hoci kto si. Takýto rap je vzácny, poď sem hore, svet je krásny a ťažšie sa mu spáva a ťažšie dýcha, tá sláva zabrať mu dáva, našťastie pomáha tráva. Nie, nepomáha, hej, nehulím. Bože, ten beat je tak tučný, ako tvoja mamka. Volaj ma Selassie, taký tu nebol, keď povieš moje meno, spozna to aj dedo. Každý vie, kto som, lebo ja som, není jebo. Ja som brácho, celú slovenskú scénu zedol. Odfoď sa na Facebook s hashtagom Selassie. Ja budem mať z toho mŕte veľa peňazí. Kúpim si za to nový zlatý zub, 4 autá, nový dom, kurvy, aj na nuk. Posledný beat, posledné komenty je Odev žena. Ty, že si vzor detí, do zrkadla pozri sa, na hlave chápadla a po nociach bereš kolesa, kopíruješ Goga, teba môj milý predbehla doba. Chod sa schovať, neoriginálne videá a priteplený hlas, tvár tvojej hlavy mi pripomína konský fas, teraz to príde, tak zapni si pás. Žen! Za celé 3 roky si nedosiahol nič, gogová bič, bezvýznamný jak matka v Lilo a Stitch. Keď chceš kľudne si krič, nikto ťa nepočuje, každý ťa ignoruje a keď ťa na ulici stretne, iba ťa vyfakuje. Dúfam, že ti tento dis napravil to jebakový ksicht, z ktorého tečie hnis. Peace! Damn son! Shit! OK, dámy a páni, toto bolo naozaj extrémne nechutne naložené, ale počúvajte ma. Ak sa vám toto videjko páčilo, určite hoďte like, ale do ďalšej epizódy, ak ju teda budete chcieť, chcem, aby ste mi dole do komentárov napísali čo najviac diss rapy
aké dokážete napísať. A ďalšia, štvrtá časť Selassie rapuje komenty bude čistý. OK, dámy a páni, dosť som sa zapotil. Ďakujem, že ste sledovali toto videjko. Ak si tu náhodou nový a páči sa ti moje tvorba, určite klikni na odber. Tuto dole v rohu je taká zelená hlavička. S vami bol Selassie. Lajkujte, komentujte, odoberajte, repujte a usmievajte sa. Big up!